Čaute ľudia, moje meno je Dave a vítajte pri tomto videu. Toto bude zase random vlog. Tento random vlog robím po dlhšej dobe, dlho nebol random vlog. No, možno ste si všimli, že dlho nebola video. Možno niektorí viete, ale ktorí nie, tak chodím vlastne na brigádu. Túto brigádu budem mať ešte 2 týždne, čiže tento týždeň skončí, zajtra je piatok, streda je, ja už neviem ani čo je za deň, cez tie prázdniny, takže zajtra je streda, vydám tento random vlog, už s muchami, takže tak. A ešte budem týždeň vlastne na tej brigáde, potom dostanem vlastne peniaze a plánujem si kúpiť mikrofón, to už som možno niekde hovoril, ale ja to dám vlastne v každom videu. Takže tak, aspoň keď nie je nejaké normálne video, tak som sa rozhodol, že vám natočím aspoň random vlog, ako to vlastne so mnou, ja si nemyslíte, že už som skončil, alebo také niečo. Takže tak, no a chcem sa vás spýtať nejakú tú otázočku ohľadne toho, že či ešte mám natáčať vlastne ten Minecraft, pretože keď ja natočím Minecraft, tak moc videní tam nejde, ale to už vôbec nejdem riešiť, tak sa vlastne spýtať, že či by ste chceli ešte vidieť nejaké tie Minecraft videá a tak, pretože mňa to strašne baví natáčať nejakú tú minihru, ale ja, ako som už hovoril, ja proste chcem točiť vtedy, keď tam je veľa, no chápete proste, napíšte mi, že či by ste chceli vidieť ten, ty kokos, to čo tam je vzadu? Ja vlastne však, to je stup, ty kokos, ja som si myslel, že tam je nejaký Slenderman alebo čo, takže tak, ešte neviem, vôbec som si nepripravil nejakú tému do tohto random, lebo vidíte, že idem z brigády, môžete sa aspoň pozrieť, že ak to vyzerá nejako u mňa, vidíte, nebývam nejak extra v meste, bývam v takéto diere, dalo by sa povedať. A také tu, vidíte, tu spievajú nejaké debiliny v tráve, takže tak. No určite mi napíšte, ako sa máte vy cez prázdniny, že čo robíte a tak. Dobre, tak asi toto by bolo všetko z tohto random vlogu, pretože sa bežím ku ceste a nechcem, až ma niekto stretne a uvidí mobil v ruke a čo hovorím s kamerou, s mobilom, asi nepomyslí. Takže tak, napíšte mi, že ako sa máte vy. Samozrejme nezabudnite like, komentár, odber. Majte sa, čaute.